Legendárna Amilen Fashion Show zavítala pod hrad Matúša Čáka. Trenčín bol tak opäť mestom módy a tiež krásnych žien, luxusu, jedinečných modelov, dizajnu a skvelých kultúrnych vystúpení. Krásne modely v podaní slovenských návrhárok, modná inšpirácia a jedinečnosť v tom pravom zmysle slova. Amilen Fashion Show opäť ponúkla skvelý zážitok. Mohli sa tešiť na luxusné módne značky, skvelé dizajnerky a návrhárky, šikovné, talentované, takisto módne doplnky od cateringu po vinárstva. Som veľmi rád, že Hotel Magnus môže byť súčasťou a spolupodielať sa na akcii takéhoto charakteru, kde sa snúbia kvalitné, krásne modely a ešte krajšie modelky. A momentálne dnešný večer môžeme zhodnotiť, že Magnus je miestom módy. Svoje modely som inšpirovala do ľahkých odtieňov, svetlých odtieňov, takých, aby sa nám odľahčila duša. U nás hlavne Paradiso butiku. Nie je to iba o mode, je to vlastne o životnom štýle. Tak u nás si vedie nakúpiť asi každý. Máme športovú elegantnú módu. Čarovný večer v Trenčine ponúkol návštevníkom novinky a zaujímavosti nielen zo sveta módy, ale tiež z každodenného života. Nahliadnúť tak mohli k ďalším šikovným Slovákom. Je to odvodený názov od ľudového náročia čučoriedok, a to sú hafíry. Na našu expanziu by sme potrebovali niečo viac. Najskôr by to boli šikovní ľudia. A potom samozrejme by nám veľmi pomohol veľmi dobrý investor. A verím, že tento produkt, aj celé to, ako to máme nastavené, má šancu na veľký úspech. Ja mám niekedy náladu na komiks, niekedy na krajinku, niekedy na portrét. Ja malujem prevažne akrylovými farbami a kombinujem to aj s takouto 3D tvarovacou pasou, ako môžete aj vidieť konkrétne na tomto obraze. Okrem bazénov ponúkame aj kvalitné zastrešenia, ktoré dokážu našim zákazníkom predĺžiť sezónu. Naše zastúpenie nájdete po celom Slovensku. Snažíme sa zákazníkovi splniť túžbu ohľadom jeho interiéru vysnívaného. Máme výnimočnú takú kolekciu Luxury, ktorá obsahuje originálne zložky parfémov európskeho aj svetového mena. Pozornosť si vyslúžil aj jeden špeciálny model. Nie však módny, ale model auta. Bolo použité vo filme Návrat do budúcnosti. Auto sa dá dostať. Je bežne vyrábané. Sú tu úžasné modely a ja si to vždy užívam. Určite by som si vedela vybrať z každej jednej kolekcie. Módny večer v Trenčine ponúkol luxus, kultúru, prezentáciu šperkov i gastronomický zážitok. Keď mi píšeš, tak som rád.